tomto videu som skúsil jedný z najťažších trikov v športoch, takže nezabudni dať like, odber, follow na môj Instagram, ktorý máš dole v popise a my sa môžeme na to rovno pustiť. Ako prvý trik si dáme žonglovanie na hokejke, ešte som to nikdy neskúšal, tu mám prestrih. A ja si myslím, že uvidím, jak mi to pôjde. Budem rád, keď dám vôbec nejakých 4, pretože nie som žiadny florbalista ani hokejista a môžeme sa na to rovno pustiť. Ja som to dal! Tak to není normálne toto. To, jak som dal tak skoro. Tak ja skúsim dať aspoň 5, aby to bola nejaká poriadna challenge. Ja som dal 8! Takže florbalovú challenge máme splnenú a môžeme sa presunúť na ďalší challenge, ktorým bude hokejová challenge. Budem vlastne robiť zemegulu na hokejke s pukom ako správny hokejový hráč a môžeme sa na to rovno pustiť. Takže budem to takto robiť, budem si to držať a skúsiť zemegulu. A musím s tým aspoň sa toho dotknúť a trošku to vyhodiť do vzduchu. Tak to bolo dobre, ale dám si to tak, že to musím vlastne podržať ďalej na tej hokejke. Škoda. Ja som to dal. Je to tam. Takže aj hokejovú challenge máme splnenú. Takže ako ďalší šport tu máme ping-pong. Budem vlastne musieť robiť niečo takéto. A skúsim ich dať 50. Uvidím, jak mi to pôjde, takže sa na to môžeme rovno pustiť. Dobre, mám tu novú loptičku.
Mám to. Yes, mám to. Finally! Takže pingpongovú challenge máme zvládnutú, dal som nejakých 55, možno 56, niečo také. Ja neviem úplne presne, už som to potom prestal počítať, ale hlavné je, že challenge máme zvládnutú. Takže toto by bolo z dnešného videa všetko. Nezabudni dať like, odber, sleduj ma na mojom Instagrame, ktorý máš dole v popise a ja sa s vami lúčim a u ďalšieho nového navomeného videjka zase čau.